Ľudské zásahy do ekosystému spôsobili, že zo včely medonosnej európskeho typu sa stal ohrozený druh. Teraz táto včelka potrebuje pomoc. Bez zásahu včelárov by tieto včelky neprežili, čo by malo katastrofálny dopad na celý svet. Vyvinuli sme monitoring včelstiev. Je to také malé srdiečko, ktoré vloží včelár do úla a pomáha mu to monitorovať dianie v úli, bez toho, aby spôsoboval otrasy otváraním a vchádzaním do toho úla. Toto srdiečko meria teplotu, vlhkosť, zvuk a dokonca dokáže upozorniť na stratu kráľovnej. Doposiaľ sme distribuovali stovky srdc do viac ako 20 krajín sveta a pomohli tak desiatkam miliónom včiel. Náš úspech sme dosiahli kombináciou silnej vôle pomôcť včielkam prežiť, snahou odstrániť chémiu zo včelárenia a tvrdou prácou celého tímu.